Práve som v Kalnici a toto sú moje tipy a rady, ako by som znovu začínal s jazdením na bicykli a na čo by som si dával pozor. Sériu skočkou. Neriešte bicykel až príliš, tak to je najlepšia možná vec, ktorú viete urobiť. Ďalšia vec, jazdite na voľných pedáloch. Prečo voľné pedále? Neviem, či je dobré úplne, že to ide na oči, ale čo už. Padnúť, rozbiť sa a byť v nemocnici. A pokiaľ túto cestu chcete vynechať, preskočiť pár levelov, tak to nemusí úplne dopadnúť dobre. Zatiaľ sa to dá. Skok za korene. Prvá vec, neriešte bicykel až príliš. Áno, pokiaľ máte peniaze, môžete si kúpiť aj to najlepšie. Ja osobne som peniaze nemal, keď som začínal. Jazdil som na bicykli za 400 eur. Tieto videá točím iba pre vás, aby som sa mohol stále zlepšovať, navštevovať rôzne zaujímavejšie bikeparky. Točiť testy zaujímavejších bicyklov, potrebujem vašu pomoc. Dajte im prosím vás odber, zaberie vám to iba 10 sekúnd, mne to veľmi pomôže a hlavne vám neunikne žiadne ďalšie video. A proste bolo to také, že ledva som na to naškriabal ešte za pomoci rodičov. Bol to hardtail, ale mal aspoň odprúženú vidlicu a kotúčové brzdy. Na tomto bajku som sa učil. Teraz sa smejem, pretože napadlo mi akurát video, kde som sa totálne rozbil a možno si v ďalšom videu ukážeme tie moje predošlé videá, ako som začínal a uvidíte, že všetci takto začínali a pokiaľ budete aj vy tak začínať, tak vôbec to nie je proste zlé. Takže nemusíte si kupovať drahý bicykel a dôležitá vec, veľmi dôležitá vec, kúpte si kvalitné chrániče a kvalitnú príľbu. Čím máte drahší bicykel na začiatku, čím tam je viacej nastavení, keď tam máte dve kompresie, dva odskoky, tak proste je to, myslím si, že aj kontraproduktívne. Že možno sa viacej zameráte na to, že OK, tak cítim, necítim tú odozvu z toho bicykla a pritom každá jazda je iná. Zlepšujete sa, jazdíte raz pomalšie, raz rýchlejšie, raz takú stopu. Čiže z môjho pohľadu nemusíte investovať do bicykla, radšej investujte do výbavy. Samozrejme, pokiaľ máte peniaze na elektrobicykel, ja osobne by som odporúčal elektrobicykel z toho pohľadu, že ako náhle máte traily za barákom a nemáte čas, alebo toho času máte menej, tak proste natočíte tie traily fakt, že veľmi rýchlo. Učenie sa na e-bajku má aj svoje nejaké nevýhody, to si možno rozoberieme v ďalšom videu. Druhá vec, nesnažte sa na silu priblížiť jazdcom, ktorých vidíte vo videách, nejaké veľké skoky ako sú za mnou, pretože aj tí si prešli cestou nejakých pádov, cestou nejakého učenia sa a pokiaľ túto cestu chcete vynechať, preskočiť pár levelov, tak to nemusí úplne dopadnúť dobre. Častokrát sa stretávam s ridermi, ktorých by som rozdelil na dva typy. Prvý je moc taký defenzívny alebo bojazlivý typ, kam sa radím aj ja, že možno by som na to aj techniku mal skočiť nejaký obrovský drop alebo obrovský skok, ale trošku sa bojím, respektíve uvedomujem si tie rizika, ktoré mi to prinesie a ešte tým, že vlastne sa aj živím natáčaním videí a trénovaním ľudí, tak jednoducho proste nemôžem si dovoliť spadnúť, rozbiť sa a byť v nemocnici. Na druhej strane sú jazdci, ktorí proste si veria až moc, ktorí idú na skoky, na ktoré ani možno nemajú techniku, kde ich hlava pustí. Jednoducho taký trošku blázni. Nie je dobrý ani jeden extrém, ani druhý extrém. Poznám jazdcov, ktorých to, že boli bojazliví alebo takí možno moc opatrní, že ich to niekde zaseklo a báli sa skočiť nejaké skoky. Na druhej strane, ako náhle máte tú techniku, je dobré byť si vedomý toho, že OK, takéto veci som zvládol a byť taký sebavedomý pri tej jazde dole kopcom. Vtedy je najvyšší progres, ale zase musíte zhodnotiť aj tie rizika, aby sa náhodou nestalo, že vás chalani nahecujú, ja pôjdem do niečoho, skočím to a zrazu vidím, že aha, OK, tak padám do diery. Tretia vec, jazdiť a stále jazdiť. Nepozerajte si nejaké lepšie komponenty, lepšie brzdy, lepšiu výbavu, lepší bicykel. Tie peniaze dávajte do jazdenia. Ja osobne som tiež tomto urobil chybu, že som si pozeral, že OK, tak stačil by mi možno aj základnejší tlmič, pozeral som lepší tlmič alebo niečo, keď už som začal viacej jazdiť. Potom som spadol, bicykel letel do stromu
a mal som po bicykli. Namiesto toho som mohol napríklad jazdiť proste v nejakých bike parkoch, prípadne si zaplatiť trénera. Nemyslím teraz nejakú reklamu na moju cyklistickú školu z Jazdito a ja trénujem ľudí, ale kľudne hocikoho proste, koho máte na blízku alebo nejakých dobrých riderov. Ide o to, aby ste čo najviac jazdili, čo najviac času tomu venovali. A pokiaľ máte niekoho, kto by vám vedel pomôcť, či už je to tréner alebo proste lepší kamoš, tak to je najlepšia možná vec, ktorú viete urobiť. Na druhej strane aj ten človek by mal byť trošku taký, že vás nacíti a nepovie vám, že chod do toho a vie, že proste častokrát robíte chyby napríklad z toho, že sa bojíte, že spanikárite. Ako náhle zase vidí, že OK, že tú techniku tam máte, ale nie ste takí rozhodní, tak vás môže podporiť. V tomto treba byť zase opatrný, ale určite, ak môžete jazdiť s lepšími ridermi, tak jazdíte. Ak sa rozhodujete, že či pôjdete na výlet do bike parku alebo si kúpite, ja neviem, elektronickú prehadzovačku, určite zvolte tú prvú možnosť. Investujte radšej do jazdenia, komponenty vám až tak nepomôžu v technike alebo skoro vôbec, iba možno v tej jazde, že bude istejšia, že bude ten bicykel lepšie s vami spolupracovať, ale nenaučia vás nejakú techniku. Takže určite investujte viac do jazdenia ako do bicykla a komponentov. Ďalšia vec, jazdite na voľných pedáloch. Prečo voľné pedále? Poznám veľa jazdcov a ja som jeden z nich, ktorý na začiatku jazdil na nášlapných pedáloch. Vybudoval som si zlozvyk, ťahal som ten bicykel do vzduchu a nemal som tú techniku až tak dobrú, ako by som mohol mať. Ak máte voľné pedále, ten pedál alebo tá topánka sa vie kedykoľvek odpojiť od toho pedála, čo je výborné, že máte istotu, zachráni vás to od nepríjemných pádov, kedy napríklad letíte cez rajdy a bicykel s vami a nie je to vôbec príjemné, viem čo myslím, prešiel som si týmito pádmi. A ďalšia vec, ako náhle máte voľné pedále, tak sa naučíte lepšie skákať, bezpečnejšie skákať a hlavne nevybudujete si zlozvyky, ako som povedal, tým pádom sa to potom nemusíte preučiť. Veľmi dôležitá vec, niekedy zvyčajne je ťažšie prebudovať si zlozvyk, ako sa naučiť niečo odznova. Takže na toto si dávajte pozor, určite flety. Nášlapy by som používal možno vtedy, keď už ste lepší jazdci, jazdíte trošku rozbitejšie trate, ako som napríklad jazdil aj ja v Šladmingu alebo na Brde. Dal som si tam nášlapy, pretože už som si veril, chcel som proste jednoducho posunúť ten bicykel opäť do vyššej rýchlosti. Tam v tej vyššej rýchlosti vám pomôže všetko a hlavne menej som sa namáhal a vydržal som dať viac jazd v bike parku. Ale potom som opäť prešiel na flety, tuto v lokálnych bike parkoch alebo na druhej strane aj na lokálnych trailoch proste v Bratislave. Jazdím vždy na fletoch. Ďalšia rada, skoky sú síce atraktívne, ale učte sa aj to, čo je medzi tými skokmi, respektíve učte sa zatáčať. Neexistuje trail bez zákrut, existuje trail bez skokov. Zákruty sú naozaj že číslo 1, aby ste vedeli jazdiť odklopené zákruty aj klopené zákruty. To je proste alfa a omega, pretože, ako som povedal, tých zákrut máte všade milión. Dojde potom na nejaké miesto, na nejaký bod na traili, kedy máte skok, ktorý je za zákrutou a vy tým, že neviete možno jazdiť tie zákruty až tak dobre, tak potom ani nemáte takú rýchlosť na ten skok a nie je to ideál. Čiže choďte pekne postupne. Ja viem, skoky vyzerajú proste najlepšie, najatraktívnejšie, ako náhle skočíte nejaký gap alebo veľký drop, ale nepreskakujte tie levely, choďte postupne. Sa už neviete dočkať a chcete skúšať skoky, áno, tak určite odporúčam lavice, v žiadnom prípade gapy. Opäť, ak chcete skákať gapy, naozaj si skontrolujte tú techniku od niekoho skúsenejšieho, že či je na to ten správny čas. Ďalší tip, ako náhle jazdíte v bike parkoch alebo na trailoch, určite by som odporúčal nejazdiť iba len tak zo srandy, ale naozaj dáva tomu nejaký zmysel, trénovať určité prvky, kľudne zastavovať vedľa trate, opakovať si nejaké prvky, aby ste sa to naučili. Ako náhle máte problém s nejakým skokom alebo s nejakou zákrutou, nie je na to, keď ste v bike parku, že si proste ten daný úsek párkrát vytlačíte a budete to jazdiť do kolečka, kým sa to nenaučíte. Ide o to, že ako náhle budeme jazdiť tú trať, potom inú, zase inú, tak jednoducho stále jazdím, je to super, je to zábava, ale ten progres tam nie je až taký, aký by mohol byť. Ale na druhej strane treba mať z toho aj zábavu, netreba iba jazdiť a drillovať sa tú techniku, pretože potom, keď vám niečo nejde, ste aj trošku demotivovaní, jednoducho musí tam byť správny kompromis
aj určitá zábava, ale aj určitý tréning, aby ste sa stále zlepšovali a koniec koncov jazdili bezpečnejšie a bolo to ešte viac zábavnejšie. Ďalší posledný tip, aj keď je ich milión, stále ja som si urobil prípravu na toto video a stále mi napadajú nové a nové veci. Chcel by som povedať to, že ako náhle jazdíte na bajku, tak naozaj strávte čo najviac času dole kopcom. Či už máte ten e-bike, alebo proste jazdíte v bike parku, dôležité je nazjazdovať čo najviac času, pretože to vás najviac zlepší. Ako náhle jazdím na traily, idem na nejaký výjazd, 3-4 hodiny, nemám e-bike, tak proste nazjazdujem koľko, dám si 4-5 trailov, nazjazdujem, ja neviem, 20 minút, ale ako náhle som takto v bike parku, ani nepotrebujem mať ten e-bike, viem, že veľa z vás e-bike nemá, ako náhle som v bike parku, tak proste nazjazdujem 20 minút za 5 jazd, hej, a tých 5 jazd to je reálne proste hodina, ak je veľká rada na vlek. Takže určite využite možnosť, podporte aj slovenské bike parky, prípadne pokiaľ už, ja neviem, ste lepšie na tom, čo sa techniky týka, môžete ísť aj do ťažších bike parkov, aj do zahraničia, urobte si nejaký výlet, ale jazdite najviac dole kopcom a najviac času naozaj trávte pri jazde dole kopcom pri zjazdoch. Samozrejme, pokiaľ si chcete urobiť nejaký výlet a ja keď idem na nejaký výlet, tak neriešim nejako zlepšovanie a nejakú techniku, ale ako náhle proste chcem sa zlepšovať, tak práve ten rok, čo som najviac nazjazdoval, tak ten rok jazdím najlepšie. Tak toto bolo prvé takéto poučné video, možno prvý diel z takejto série, že ako som sa aj ja učil jazdiť na bajku, ako sa môžete aj vy zlepšiť. Fakt ešte mi napadlo milión vecí, ktoré by som vám chcel povedať. Kľudne mi napíšte do komentu, na čo som zabudol, čo práve vám pomohlo, čo plánujete, či plánujete jazdiť v bike parku a tak ďalej, na akom bajku jazdíte. A v ďalšom videu si možno ukážeme moje videá, keď som začínal pred 10 rokmi práve na tom hardtaili. Moje pády, akože fakt normálne mi to príde vtipné a budete sa smiať. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.